Turiec i mesto Martin má množstvo úspešných športovcov a k ním nesporne patrí aj tanečný pár Valentína Nemravová a Oliver Kuniak. Títo v spoločenských tancoch obhájili a znovu vybojovali titul majstrov Slovenska. Talent, temperament a ladné pohyby. Toto všetko predviedli minulú sobotu v Popradskej aréne dvaja študenti 8-ročného gymnázia Jozefa Letricha, Valentínka Nemravová a Oliver Kuniak, ktorí obhájili a dokonca sa opätovne stali majstrami Slovenska v spoločenských tancoch v kategórii junior 2 v 10 tancoch. Takže je to v podstate najťažšia disciplína, hovorí sa, že kráľovská, pretože je to kombinácia štandardných a latinských tancov. Je to naozaj taká športová disciplína, sa dá povedať, keďže páry tancujú približne 4 kola a v každom kole tancujú 10 tancov po 2 minúty. Čiže keď sa spočítate, je to naozaj veľmi náročné. A zrovna Oliver s Valentínkou vyhrali skoro na čisté jednotky štandardné tance a latinsko-amerických tancoch vyhrali 2 z 5. Myslím si, že majú vlastne veľmi dobrú charizmu, vyžarovanie na parkete a nakoľko sa zúčastnili už aj medzi majstrovstiev sveta, kde dosiahli 18. miesto v lotyšskej Rige, tak majú aj zahraničné skúsenosti a predsa takýto pár vyzerá úplne inak na domácej scéne medzi takýmito pármi. Valentínka sa venuje tancu 6 rokov a Oliver začal tancovať o niečo skôr. Prezradili nám, prečo im učarovali práve spoločenské tance. Bolo to tak, že som bola také hravé dieťa, keď som bola malá a veľmi som chcela tancovať, lebo ma to veľmi bavilo. Ale tak netušila som, že to prepracujem až takto vysoko, ale budem sa viac a viac snažiť na sebe pracovať. Keď som bol predškolák a moja kamarátka, keď som ho mali, tak ma vlastne prehovorila. Vtedy som to akože nechcel, lebo vtedy každý chlapec chcel hravať futbal a tak a vtedy mi to prišlo akože čudné pre chlapca tancovať, ale teraz som si na to zvykol a baví ma to veľmi. Výnimoční tanečníci tvoria spoločný pár 2 roky. Obom im to na parkete veľmi pristane. Obaja vytrvalo a poctivo trénujú a rovnako milujú tanec. Keď tancujem, tak proste mám z toho dobrý pocit, keď tancujem a zabudám na všetky veci a proste sústredím sa iba na seba, na partnerku a na tanec. S Oliverom sa mi tancuje dobré. Zatiaľ medzi nami žiadne také nezhody neboli, ale čo prinesie zajtrajšok, neviem. S Valentínou sa mi tancuje dobré. Tancujeme spolu 2 roky a zatiaľ celkom pohode, akože hádame sa, ale tak to sa háda každý. A ináč v pohode. Ako to miešaš, tréningy, škola? No, snažím sa to zvládať obidvojo, avšak je to ťažké, ale no, nejako to zvládať musím. V škole mi to celkom idem a akože je to ťažké niekedy, keď trénujeme a potom sa hneď učiť do školy, ale zvládam to. No, majú to trošku náročné so školou, ale myslím si, že to zvládajú veľmi dobre a určite aj na gymnázium vychádzajú veľmi v ústretí, keďže sú to obaja dobrí žiaci. Tvrdá práca na tréningoch prináša svoje ovocie. Tanečný pár čakajú majstrovstvá sveta, ktoré sa uskutočnia v decembri v Moskve. Okrem svetovej súťaže čakajú na tanečníkov aj ďalšie prestížne súťaže, na ktoré sa budú pripravovať so slovenskými i zahraničnými lektormi. Tanec podľa mladého tanečníka a gentlemana prináša okrem športu a súťaženia do života oveľa viac. Tak tanec není iba o tom, že učí ľudí tancovať, ale myslím si, že naučí ľudia, ako sa správať v spoločnosti a ku ženám, dajme tomu.